málo paliva. Tak musíš ho dať začať si ho zrieť. Aj tu skúšali by sa ani bolo. Kúsok plánko. Pojmoješ. Čo to je za šoféra, Digger? Tak dobre. Rozbehnem. Ideš ben cúvať tak, ako sme prišli. Ben cúvať tak, ako sme prišli, nedaj cez ten prák, rovno ben cúvať dozadu. Teraz sme, vieš kam?